Starnetopiere, dnes som sa rozhodol mrknúť na hru Star Citizen, pretože podľa mňa tá hra po grafickej stránke vyzerá absolútne uchvatne. Je to vesmírny simulátor, tak trošičku by som povedal aj survival, pretože áno, potrebujete tu zháňať nejaké to jedlo a pitivo, aj keď no, nie je to priorita, ale je to treba. Tá hra bohužiaľ nie je ani na Steame, ani na Epiku, dá sa kúpiť jedine priamo na stránkach vývojárov. Na tej stránke si vyberiete nejaký štartovací balík, myslím, že ten najlacnejší sa hýbe okolo 40-50 eur, čo je no, povedzme si dosť peňazí. Samozrejme sú tam aj drahšie štartovné balíčky, záleží koľko chcete investovať a akú loď na začiatok chcete. Ja som si vybral túto Drake Cutter, čo je taká, povedal by som, mini nákladná lodička, má to nejaký úložný priestor. Nepúšťal som sa do nejakých fighterov, pretože ja ako fighter som v týchto hrách absolútne na hovno. Čo si budeme hovoriť. Ale tak mňa vždy v týchto hrách bavilo skôr ťaženie, prevážanie, lútenie a podobný bordel. Poďme ale do hry. Keď budete tú hru spúšťať poprvýkrát, spýta sa vás, aký chcete mať štartovný bod, na akej planéte sa chcete spavnúť. Je ich na výber, myslím, 4 alebo 5. Ale podľa toho, čo som vygooglil ja, tak veľa ľudí odporúča štartovať na Area 18 a tam teda budeme začínať dnes aj my. A sme tu v našej izbe, alebo hotelovej izbe na Area 18, ja ani neviem, či to je hotel, alebo nejaká tá ubytovňa. Čo sa týka ovládania, 99% interaktívne. Ak chcem niečo otvoriť, použiť, musím k tomu prísť, ako napríklad táto skrinka, a proste kliknúť, otvoriť to. Taktiež dvere, otvor a padáme z tej našej ubytovne, alebo hotelovej izby. Poďme mrknúť na inventár. Ja už tu mám nejaké veci, aj keď myslím, že toto sú nejaké skiny, ktoré som dostal zadarmo alebo z nejakých eventov. Už tu nejaké veci mám, ale myslím, že keď budete začínať, budete mať jedine toto pyžamo a tú helmu, ktorú mám momentálne na držke, plus nejaké tie štartovné peniaze. Problém tejto hry je, že nemá absolútne žiaden tutoriál. Všetko musíte vygoogliť, napozerať nejaké videá, čo a ako, alebo to skúšať, pokus omyl, poprípade sa opýtať v čete, keďže je to multiplayer. Ja ten chat ale vypnem, nech nám to tu nešpatí. A sme tu. Area 18, veľkomesto. Výborne, pôjdeme k výťahu, potrebujeme sa dostať dole, do lobby a následne do mesta. Výťah je tu. Daj a prízemie. Milujem tento štýl hier, kde proste klikáš na gombíky, ak chceš niečo použiť. Sme tu, prízemie, recepcia. Adira Falls, apartmány. Ja fakt neviem, či to je hotel alebo nejaká ubytovňa, ale sme v meste Area 18. Ľudia, tá hra vyzerá fakt cool. Mimochodom, ak sa pre tú hru rozhodnete, definitívne odporúčam prečítať si na stránke, aký stroj na to potrebujete, teda nejaké tie minimálne alebo doporučené požiadavky. Ale ak aj na to stroj máte a spustíte tú hru poprvýkrát, bude vám to sekať prvých 15 minút, nezľaknite sa toho. Ono to tam fakt prvých 10-15 minút načítava nejaké šadery, ja neviem aký bordel, ale potom sa to ukludní a bude vám to bežať v pohode, teda ak nejaký ten stroj máte. Ak vám to bude sekať aj po 15 minútach, tak máš na hovno komp. No, keď som prvýkrát vyliezol z hotela do tohto mesta, je to bludisko, priatelia. Fakt je to bludisko, nájsť tu niečo bol pôrod, ale ono stačí sledovať nejaké tie označenia tabule, ako tuto napríklad Accorp Plaza. Pôjdeme tam mrknúť. Tu máme nejaké obchody, čo by sme mohli nakúpiť nejaké zbrane, nejaký armor, keďže máme nejaké štartovacie peniaze. Neviem, koľko peniazy dostanete na začiatok. Počkajte, keď sa pozriem, ja mám, myslím, nejakých 200 tisíc. Áno, 200 tisíc, ale pri tých štartovacích balíčkoch sa píše, že na štart dostanete tisícku, čo sa mi zdá málo. Myslím, že keď som prvýkrát spustil túto hru, mal som nejakých 20 tisíc. Za čo sa už dá nakúpiť nejaký ten armor, tuto je napríklad, ten môžeme nakúpiť tu. Plus samozrejme nejaké tie zbranie. My to ale nakupovať nebudeme, pretože dnes mrkneme na to, ako sa k tým veciam dostať zdarma, respektíve nalútiť si ich zdarma. To je plus nejaký obchod na oblečenie, na ten sa ale vyserieme. Potrebujeme sa dostať k lodi. A ono to tu nefunguje tak, že si privolám lodičku alebo stlačím tlačítko a to ma hodí do lode. Musíme sa k tej lodi najskôr dostať. Tá je uložená v spaceporte a do toho spaceportu je to docela štreka. Neviem, či sa tadiaľ to ide k metru, pretože áno, budeme využívať, ľudia, mestskú hromadnú dopravu. Čo je strašne cool. Prejdem tuto, áno, tuto sme na nejakom námestí.
Tam to vidím, myslím, trading center, áno, plus tu bude asi zrejme zo pár obchodov. Myslím, že aj nemocnica. Áno, tuto je nemocnica. Pokiaľ by som skapal, tak sa respawnem tuto v tejto nemocnici, keď si vyberiete ako štartovné miesto tu Areu 18. No a tuto je City Flight Transit. Tadiaľto sa ide do metra, takže my tu nemáme čo obsmrdať, keďže ideme zarábať prvé peniaze. Tvárme sa, že je to fresh start. Nemáme peniaze, máme na sebe iba to pyžamo a tú helmu. Plus štartovnú loď v hangáre a chceme zarobiť nejaké peniaze a dostať sa aj k nejakému tomu gíru. Počkáme si na metro. Tuto je zástavka, ako ľudia čakajú. Je to fakt bludisko. Treba tu sledovať tie nápisy. Myslím, že v niektorých mestách sú aj mapy, kde sa mrkneš, kde momentálne si, kam sa chceš dostať a tak. Ale máme tu metro. Poďme dnu. No tak, bracho. Ideš dnu? Nie. Asi mu smrdím. Alebo to má zabugované. No nič, tvoj problém. Odchádzame za 2 sekundy. Uvidíme, či to stihne. Odchádzame teda do Spaceportu a toto je podľa mňa cool. Ono, prvýkrát je to docela zážitok ísť tým metrom do toho Spaceportu pre vlastnú loď. Neskôr to bude otravné, pretože táto cesta, vyjdete z toho hotela, naskočíte na metro, trvá to nejaké 3-4 minúty, kým sa vôbec do Spaceportu dostanete a dostanete sa k lodi, aby ste mohli odletieť. Ale dá sa to vyriešiť aj inak a to bude pravdepodobne naša prvá úloha. Spaceport, yeah baby. No, musíme sa dostať k hangárom a privolať si našu loď. Ide sa, myslím, tadiaľto. Niektoré NPCčka v hre sú docela divné, len tak stoja, čumia do steny, ale bohužiaľ, hra je vo vývoji, tak sa to časom zmení, pravdepodobne. A my sme tu. Dajú sa tu lode aj prenajímať. Počkajte, mrknem na to, aké lode majú tu. Dnes ale nebudeme prenajímať nejakú loď, máme svoju vlastnú štartovnú. Ako pozerám, že tuto v tomto meste je na výber asi 10 alebo 15. Myslím, že táto lodička bola aj v starter paku, keď som si vyberal ten štartovný balíček ja. No na jeden deň prenajate to stojí 2400. Čo my teda ale robiť dnes nebudeme. Ideme si pre vlastnú loď. Tu si najskôr musíme zavolať do hangáru, takže prídeme k tomuto skrínu. A tu sa vám ukáže inventár vašich lodí. Toto je moja štartovná lodička Drake Cutter. Tých lodí tu mám 5. Prečo? Fakt neviem. Začínal som fakt iba s touto štartovacou loďou Drake Cutter. Po 2 mesiacoch, čo som tú hru mal, mi tu pridali túto lodičku, čo je taká nejaká malá hlúposť. Myslím, že to dokonca nemá ani kvantový pohon, aby ste s ňou mohli lietať z planéty na planétu. Prečo som ju dostal, netuším. A včera, keď som tú hru spustil, pribudli mi tu ďalšie 3 fightere. Neskôr na nich môžeme pozrieť, ale ja fakt neviem prečo. Buď nám ich dali vývojári iba tak na skúšku, alebo je to nejaký bug. Netuším, nedočítal som sa nikde, prečo tie lode mám zdarma. Ak niekto vie, napíšte mi v komentároch, tí, ktorí tú hru máte. Každopádne my si zoberieme Drake Cutter. Zavoláme si ho do hangáru. Tieta nám povie, v ktorom je hangáre a ideme si pre ňu. Hangár 3. Dík, babo. Kde sú výťahy k hangárom? Myslím, že tade. Treba sledovať tieto tu nápisy, aby ste potom nezabludili, alebo sledovať, odkiaľ utekajú ľudia. Jednoduchšie a myslím, že výťahy sú tu. Výborne, elevátor. Pokiaľ zabudnete, ktorý je to hangár, sledujte ikonu vašej lode, ono sa to tam píše. Hangár 3. Takže klikneme, hangár 3 a dem. Je to tu. Náš zázrak Drake Cutter. Dívaj na tú nádheru. Proste tá hra je, neviem, graficky absolútne úžasná. Tie lode, je ich tu kopec. Samozrejme, lode môžete kúpovať aj za hernú menu, ak si teda na ne zarobíte. Tie ceny netuším, pravdepodobne to bude pár miliónov. My sa mrkneme na ten začiatok. Skúsime dnes niečo polútiť zadarmo. Možno spraviť nejakú prepravnú misiu. Uvidíme, čo všetko stihneme. Poďme teda do lodičky. Jak vravím, všetko to treba ovládať manuálne, takže nestlačím žiaden knoflík teraz a automaticky sa mi otvoria dvere. Musím prísť túto k rampe, že klik a otvor rampu. Do niektorých lodí sa dá nastúpiť aj spredu, ale táto loď má bohužiaľ prístup iba zozadu cez rampu. Čo mne absolútne nevadí. Poďme teda dnu.
Zavri dvere, nech nám neťahá. Á, bože, toto je nádhera. No, prejdeme do kokpitu. Táto lodička má nejakú tú malú izbietku, kde sa môžeme vyspinkať. Myslím, že to má dokonca aj hajzel. A sakra, som si nekúpil žiadnu vodu. Nevadí, kúpime inde. Pretože vľavo dole mám už nejaké tie bary. Smet a hlad. Áno, musíte to udržiavať, aby ste neskapali. Ale tuto teda máme maličkú kúpeľňu. A myslím, že ak kliknem sem, tak z umývadla bude zrazu hajzel. Dívaj na to. No nič, zatvor to. Ideme do kokpitu. Otváraj, Mara. A štartujeme. Je tu tma, asi som mohol zasvietiť svetla, ale... Nevadí, jak naštartujem loď, ona sa rozsvieti. Fajn, štartuj, Mara. Systémy sú online, motory bežia, môžeme štartovať. Najskôr ale budeme musieť požiadať o štart. Ja to mám nabindované na joysticku, na tlačítku, aby som proste šetril čas, ale štandardne sa to robí cez komunikátor. Zapneme si comlink, Area 18 a požiadame o štart. Dúfam, že nebudú mať obsadené. Nie, perfektné. Budeme štartovať podľa mňa... Áno. Smerom dohora. Vráta sa otvárajú. OK, ja myslím, že už je to otvorené dostatočne, aby som neškrtol o nič. A proste štart. A jedem. Toto je proste cool. A ľudkovia, graficky to vyzerá fakt famózne. Môžete letieť kamkoľvek, pristáť, kdekoľvek, je to iba na vás. Dajme nejaký ten externý pohľad. Takže toto je naša lodička Drake Cutter. V prvom rade zaťahni podvozok, brácho, letíme do vesmíru. Podvozok je nám na hovno. Takže kam pôjdeme najskôr? Podľa mňa najskôr by sme mali vyriešiť to, aby sme sa nerespavnovali, pokiaľ skapeme tuto na tejto planete, lebo ak vravím, istým metrom je to docela zdlhavé. Dáme si teda náš komunikátor a hviezdnu mapu. Star Citizen má momentálne jeden solárny systém, zatiaľ, možno neskôr pribudnú ďalšie. Ľudia, nebojte sa, ten solárny systém je dosť veľký, je tu kde lietať. My sa nachádzame tuto na Arc Corp, ale to zdlhavé cestovanie metrom sa dá vyriešiť tak, že proste preletíme na vesmírnu stanicu, alebo čokoľvek tu je. Zadáme to do navigačky, letíme. Takže jeden, baby. Týmto smerom je tá naša vesmírna stanica, bohužiaľ nemôžem spustiť kvantový pohon, pokiaľ sme v atmosfére, najskôr musíme opustiť atmosféru, takže plný plyn a go baby, boost. Myslím, že tá atmosféra je okolo 10 km, ale ono to uvidíme, keď budeme vidieť hviezdičky, tak budeme von z atmosféry, ale dívaj na to, proste tá hra, graficky absolútna nádhera. No, ja myslím, že už sme opustili atmosféru. Prehodím sa do kokpitu. No, sme vo výške nejakých 11 km. Fajn, nájdeme ten point. Zapneme kvantový pohon, čo je vlastne medziplanetárny pohon. Najskôr sa to musí nakalibrovať, ono to tam cez to slnko nie je dosť dobre vidieť, ale máme to nakalibrované, môžeme to spustiť. Go! 2 milióny kilometrov na tú vesmírnu stanicu, čo je relatívne blízko. Cestuje sa tu aj nejakých 50-60 miliónov kilometrov, čo fakt trvá dobrých 5-10 minút, kým tam doletíte, takže simulátor, tak ako má byť. Ale budem sa opakovať, graficky tá hra, ježišmária, proste nádhera, priatelia, nádhera. Ach, doleteli sme na bod 1. Plus ešte musíme preletieť na tú vesmírnu stanicu, čo je nejakých 29 000 km, ešte sa to kalibruje. Takže skok číslo 2. Vesmírna stanica. Prečo som tu letel? Pretože tuto by som si rád urobil ten respawn point, aby sme nemuseli stále letieť z toho mesta a unikať tej atmosfére, jazdiť metrom, pretože pokiaľ skapete, tak všetko toto budete musieť absolvovať znova a znova, čo sa časom stane otravným, takže toto taký malý zlepšovák. A ja tu pribrzdím, hej, hovorím, pribrzdím! Boost brzda!
Dobre, podarilo sa mi neroztrepať o vesmírnu stanicu, čo už sa mi párkrát stalo. Fajn, teraz budeme musieť požiadať o pristáte. Ja skúsim teda ten môj nabindovaný gombík, ale ak pravím, nevždy to funguje. Chvíľku počkáme. Dáte mi nejaký parkovací spot. Neviem, po poslednom update to nejako nefunguje, tá nabindovaná klávesa. Kontroloval som to niekoľkokrát, nabindované to mám dobre, ale ak pravím, raz to funguje, raz nie. Tak vyzerá, že nás majú v prdeli v riadiacej veži, skúsime to cez ten comlink teda. Hop, sú tam, už nám dali spot na pristáte, ktorý je tam. Dobre, letíme pristáť, ja trošku stiahnem výkon, nech tam nejdeme plné pecky, lebo ak sa poznám, určite niekde škrtnem. Tak, skúsime sa to nejako nastaviť, tak aby som sa nerozdrbal, no a musíme trafiť do toho hangáru a pozerám, že niekto tam už roztrepal loď rovno pred hangárom, myslím, že to je loď nejakého hráča, rovno mi tam zavazia, ja chcem ísť do toho hangáru, ale tak no, nejako sa jej vyhnem. Či to funguje autodokovací systém, fakt neviem, ale autodocking je pre amatérov, sme profesionáli, takže pristaneme sami. No, ešte by to chcelo podvozok gacek, aby si sa nerozflákal. Dáme radšej externú kameru, aby som videl, kam to položím a nerozdrbal niečo. Ešte trošku dopredu a poďme to posadiť. Yeah, baby, dívej, sem absolútny profík. Pristáte dokončené. No, vypneme motory a vylezieme zo sedadla. Tak, mohol som si ešte otvoriť dvere z kokpitu, mám to tiež nabindované na klávesu, aby som stále nemusel mačkať tieto konzoly, ale mne to nevadí. Otvor nám teda vráta. No, budeme sa musieť dostať na stanicu výťahom a skočíme do nemocnice, kde si vlastne zmeníme ten respawn point z tej planéty Area 18 sem na tú vesmírnu stanicu a pokiaľ nás teda zabijú, ušetríme strašne veľa času. Stačí, že proste vyletím zo stanice a jedem. No, tu si nie som istý, či tú loď musím poslať zase späť do toho úložiska, aby nám ju upratali, pretože zatiaľ je na jednička hangár. Ja ju tam nechám, pretože odtiaľ potom letíme ďalej. Chcem ale spraviť ten respawn point. Táto stanica má kliniku, má to aj nejaké obchody, myslím, na druhom poschodí, taktiež má tú ubytovňu a pokiaľ odlogujete hru a zmeníte ten respawn point, tak sa objavíte už tuto na tej vesmiernej stanici. No, teraz neviem, kde si vyberieme ten náš respawn point. Nie, toto je iba obchod s medikamentmi, to zrovna nepotrebujem. A musíme sa dostať na nejakú recepciu. Tuto je recepcia, sprostý som. Neviem, či to vyberieme priamo tuto, alebo budeme musieť ísť na izbu. Tak nie, musíme ísť na izbu. Čakajú nás na izbe číslo 5. Čo je? Kde? Tuto je izba 1 až 3. Pane Bože, bludisko všade. Izba 9 až 12. Izba 4. A kde je 5? Aha, tuto. 5 až 8. Dívaj, slepý gacek. Izba číslo 5, to bude táto tu, okej. Okay. Pretože do inej izby vás to nepustí, len do tej, ktorú vám pridelili. Výborne, a klikneme na tento tablet, mali by sme si zmeniť náš respawn point. Regenerácia a áno, transfer imprint na túto kliniku, táto lokácia, áno. Potvrdiť, takže pokiaľ umrieme, respavneme sa v tejto nemocnici na tejto vesmírnej stanici. Výborne, kliniku teda máme za sebou. Musíme sa ešte zastaviť v obchode, kúpiť nejaké jedivo a pitivo, pretože už som dosť hladný a smedný. Akurát neviem, kde sú výťahy na druhé poschodie. Že by tuto? Pozrieme. Áno, galéria, myslím. Dá sa ísť ešte nižšie do rafinérky, tam som ešte nebol, lebo som nemal čo refinovať, ale teraz chcem jesť a piť. Á, dívaj, hot dogy, pizza, absolútne všetko. Burrito bar. Pojedeme si dať nejaké burrito plus, kúpime nejakú tú vodu. Myslím, že keď som to skúšal posledný krát, tak neviem, tie burrita nepridávali mi žiadne jedlo. Neviem, či je to bug, alebo čo sa deje. Kúpime si jedno burrito. Samozrejme, ak to chcem zjesť, najskôr si musím dať dole helmu. Cez helmu sa proste nenažerieš. A zožerieme to, ne? Uvidíme, či nám to pridá jedlo. Jak vravím, zdalo sa mi, že naposledy je to zabugované. A nie, už to funguje. Burrito. Najedený sme, 99%. Chce to ešte nejakú vodu.
Tak daj jednu vodu. Myslím, že keď kliknete a podržíte ten klik, tak tú fľašu vypije absolútne do dna. Čo nás to doplní? O, na nejakých 85%, to stačí. No ako správny vesmírny človek. Nie, place. Dropni to na zem, nech to uprace. Fajn. Napití sme, najdení sme. Ja myslím, že ešte v inventári mám nejaké to jedivo a pitivo. To si hodíme do lode a pokračujeme ďalej. Ak odtiaľ to zase trafím von do hangárov. Otvor rampu a my teda padáme. Myslel som si, že naložím nejaké to jedlo a pite, ale viete čo? Ja pevne verím, že sa nám niečo podarí naložiť. Tak nie? Tak umrieme. Čo už? Aspoň teda dúfam, že mám prázdny inventár v lodi. Áno, tuto je inventár lode. K inventárom sa ešte dostaneme, ako to funguje. Vysvetlím neskôr. Momentálne štartujeme a ide sa lúčiť. Ups, krešla mi hra, musel som to reštartnúť. Kam ale teda poletíme odtiaľto? Daj solár mapu. Podľa jedného návodu na YouTube som našiel 4 destinácie, kde by sme mohli nalúčiť nejaký free armor a free zbrane. A keďže sme pri planéte Ark Corp, prvá zastávka by mal byť mesiac Vala. A na tom mesiaci Shady Glen Farms. Nastaviť ako trasu a letíme teda. Je to 2 milióny 900 tisíc kilometrov. Čo nejakú tú minútku dve potrvá, ale ľudia, ešte to nie je najďalej, kam potrebujeme letieť. A sme tu. Kde je tá naša farma plná dobrôd? Teda ja dúfam, že tam niečo bude. Dobre teda, je škoda, že pristávame v noci. No najväčší problém mám pri pristávaní v noci, že väčšinou to neodhadnem, nesledujem tie číselka a mrdnem sebou o planétu. Čo znamená, no proste zase do nemocnice, strata lode, ktorú si musíš zase respavnúť a podobne. Ale ja dúfam, že sa nerozdrbem. Ja bych možno aj brzdil. OK, ubrzdil som to. Stiahneme trošku výkon a pôjdem teraz už pomaličky. Sme nejakých 7000 metrov od toho vo výške 6 km. Tak dúfam, že nemrdnem o planétu. Škoda, že je to po tme, no, ale tak. Čo narobíš? Nevyberieš si. Letíme tu v nesprávny čas. 2 km. No a už vidím svetlá, OK. Môžeme vypnúť tú hlúposť, aby nám to nezacláňalo. Pokiaľ dám externý pohľad, bude to vidieť o niečo lepšie. Otázka znie, či tam potom normálne pristanem. Ale dívaj na tú nádheru. Ha, no nie je to krása. Jacek, ty radšej sleduj, kam letíš. Nie, že prídeš o loď na prvej zastávke. Dobre, teda sme blízko. Nevidím tu žiadnych hráčov, čo je fajn. Otázka znie, či tu bude nejaký loot. To závisí od toho, či tu niekto bol pred nami a nepolútil to náhodou. Je to proste random. Ale my to posadíme rovno túto predvchod. Chcelo by to podvozok, Gacek, nech môžeme normálne pristáť a skús to teda posadiť. Ježmarja, tam nejaká lampa, netrafil som ju. Perfektné. Nevidel som tu žiadnych hráčov, ale odporúčam za každým, keď idete lútiť a idete od lode preč, zatvárať dvere na lodi. Momentálne je tá loď prázdna, ako nevadilo by mi, ak by som o ňu prišiel, ale ak necháte otvorené dvere, niekto vám ju môže ukradnúť. Ak nebudete mať loot, prišli ste o neho. Poďme mrknúť na farmu. Prosím, prosím, nech tu niečo je. Aha, musím stlačiť. Open. Precykluj nám to. Vyrovnáme tlaky. Nádhera. No. Nejaké boxy, hoši. Vyzerá, že nič. Čo tuto? Á, dívaj. Tuto niečo máme. Sa. Dívaj sem, nejaké zbranie, nejaký armor, perfektné. Dokonca minule som tu asi bol a nalútil nejaké medikamenty, pretože takto tu funguje inventár. Momentálne napravo external znamená inventár toho boxu. Ak to presuniem do lokálu, znamená, že som to hodil do inventára tejto tu stanice, alebo neviem čo to tu je, farma. Ten inventár je váš. Ak by som to odtiaľ nevzal a priletel sem o 2-3 dní, ten loot tu stále bude, takže neprídete o neho. Každopádne my to chceme odtiaľto odviesť, takže to, čo sme nalútili, budeme musieť ešte z toho lokálneho inventáru presunúť do lode. Poďme ale lútiť ďalej, to bola iba prvá miestnosť. Čo druhá? Oh, nejaký medic box.
Otvor. A čo? Tento je asi prázdny. Čo teda posledná miestnosť? Dúfam, že tam niečo bude. Väčšinou tie bedne bývajú na tých istých miestach. Ako napríklad tuto, alebo tuto pri okne. Ale ja tu teraz nič nevidím. A, tuto máme niečo. Daj, daj, daj. A červený lút. Čo znamená, že nemôžem lútiť. Úprimne, neviem, prečo sa to deje. Ak niekto z vás tú hru má a vie mi vysvetliť, prečo niektoré boxy mám proste nelútovateľné, že ich neviem otvoriť, tak nech mi to vysvetlí. Pretože som skúšal googliť, neviem, či je to bug, alebo čím to je. Proste niektoré boxy vylútiť nemôžem. Tuto máme ešte nejaký box, taktiež červený. Prečo je to tak, netuším, ale máme smolu. Tieto dva boxy proste neotvorím. Výborne, tuto sme hotoví. Máme aspoň niečo. Musíme teraz ten loot preložiť do lode. Zavri, ak by náhodou niekto prišiel, nech ma nestrelí rovno do gebule. Otvorím zase inventár, takže v lokálnom inventári, v inventári tej stanice je to, čo sme nalútili. Mohol by som si to samozrejme nahádzať do nejakého baglu, ak by som nejaký mal. My máme na sebe zatiaľ iba to pyžamo a to nemá žiaden úložný priestor. Takže jedine, ako môžem momentálne presúvať veci, je zo stanice na loď alebo z lode do stanice. Mimochodom, konečne je tu tlačítko presunúť všetko, kedy si to tak nebolo, museli ste to presúvať po jednej veci, čo bola katastrofa, ale sladký lút. Pozri, čo máme, nejakú shotgunu, dve prílby, nejaký armor na ruky, čo si môžem hneď nahodiť, budem vyzerať jak šašo. Farebne zladený jak blázen, ale tak je to armor. Cool, tým pádom tento loot už máme v lodi. Ak náhodou o túto loď prídeme, prídeme aj o celý loot, čo sa dúfam nestane, ale my pokračujeme ďalej. Štartujem, Mara. Jedem. Zatiahnuť podvozok. Druhá zastávka bude systém Crusader, alebo planéta Crusader, a tam máme 2 mesiace, kde by nejaký ten loot mohol byť. Takže jedem. Na mesiaci Daymar je to táto tu zastávka. Ďalšia farma. Bountiful Harvest Hydroponic. Nastavíme trasu, čo nevždy funguje, takže to vypnem a zapnem. Štartuj, Mara. No, Crusader je už 42 miliónov kilometrov, ľudkovia, a toto fakt potrvá. Reálneho času. Ja to skúsim stopnúť, koľko minút to bude. A sme tu. No, nebolo to až také strašné, v reále to bolo asi 8 minút, tých 40 miliónov kilometrov, ale tak proste tých 8 minút nerobíš nič, len čubíš, jak letíš, alebo sa dlabeš v nose. Mnesíček Daymar. Toto je naša farma, kam máme ísť? Jop, nech sa to nabije. No, technicky mohli by sme pristávať za svetla tentokrát, keď na to tak pozerám, ale ťažko povedať. Z tohto uhla pohľadu. Tak asi zrejme nie. No, nie je to, že úplná tma, ale nie je to ani za svetla. Nemám šťastie. A? Už vidím pred sebou farmu. Z externého pohľadu je to oveľa lepšie vidieť, ale navyberáš si. Vyzerá to tu byť bez hráčov. Tak nič, zase to položíme pred vchod a bude. Tentokrát svetla pomáhajú. A touchdown? Nie, trochu dopredu, lebo im zvali nejakú tú lampu, jak sa poznám. Touchdown. Otvor dvere, dem. Tieto tu 4 baráky, ktoré prechádzam kvôli tomu lootu na zbrania a na armor, sú vlastne rozložené tak isto. Všetky 4 sú na jedno kopito, ale sú tu samozrejme aj iné typy budov. Výborne, prvý box, ukáž. Čo máme? Ha, dívej na to. Prílby, 3 zbrane, nejaké zásobníky, absolútne perfektné. Hydroponike niečo, náhodou. Na ubytovni, medic box, daj, daj, daj. No a posledné, sklad, prosím, aspoň 3 boxy. Dívej sem, haha, perfektné. Ďalšie zbrane, tak toto sa nabalíme. Dobre, teda ešte nejaká debňa tu vzadu, nejaký armor, žeby, daj, daj. Nie, tak multitooly a nože, to už sme mali.
Jako niektoré tie veci, ktoré nebudeme potrebovať, môžeme samozrejme predať v tých obchodoch, ktoré sú na staniciach. A tu bude niečo, uvidíš. Ďalšie zbrane a pyžamo. Škoda, zatiaľ žiaden armor, všetko zbrane. Nevadí, aj to sa hodí. Ak nebudeme tie zbrane potrebovať, môžeme ich predať a armor si kúpiť. Cool, hydroponická farma číslo 2. Dala čo mala. Nie je to zlé, vôbec to nie je zlé, ľudia. A dívaj, svitá, alebo zapadá slnko, teraz netuším, ale je jasnejšie, jak na tej prvej planéte, alebo mesiaci. No, nesmieme to samozrejme zabudnúť, vyložiť do lode zasa. Aj keď vravím, no zabudneš, vrátiš sa sem, ono to tu ostane v tom lokálnom inventári a to je na tom cool, že o to neprídeš. Premýšľam, keď sme tu, že by sme urobili nejakú doručovaciu misiu, pretože tu musíme v tomto systéme navštíviť ešte jeden mesiac. A pokiaľ dám ten náš múdry komunikátor, tuto máte záložku kontrakty. Môžete v tejto hre robiť, čo vás baví. Je tu bounty hunting, ak máte chuť na fight a nejaký zaujímavý fighter. S touto tehlou to ja skúšať nebudem. Mohli by sme sa na to pozrieť, keďže som dostal nejaké 3 fightere zadarmo. Sú to nejaké misie na výskum, zaleď, preskúmaj, pozri, netuším, ku všetkým som sa ešte nedostal, ale pre mňa na začiatok zaujímavé doručovacie misie. Ja mrknem, či tu nie je niečo jednoduché, pretože niektoré sú také, že vyzdvihni 3 balíky, dovez na 3 miesta, čo zaberá dosť času, ale tuto je to jednoduché, aha. Máme vyzdvihnúť balík priamo tuto na Daymare, Area 141 a vyložiť taktiež na Daymare za 3000. Fajn, tak poďme preto, nie? Daj tomu trochu boost. Jedem, koľko sme, 2, 3 kilometre. Máme to označené, ja sa mrknem, kde to je, či nás tam dostane kvantový pohon, zapni to. Vyzerá, že áno. Nie, zase letíme do tmy. Tak celkom úplne nie, ale... Vyzerá, že napoludne pristávať nebudeme. Ale dívaj na ten východ slnka. Teda, neviem, či je to slnko, ale proste... Východ hviezdy. Ježišmarja, Gacek, ty by si mal brzdiť. Dúfam, že to nepreletím. A jak vravím, nechcem mrdnúť o planétu. Znížime výkon a pekne pomalinky. Vyzerá, že tam dole je nejaký hráč, aspoň podľa toho markru, čo tam vidím. Tak dúfam, že nedostaneme na budku, že nás nevykradnú, neukradnú nám loď a vybavené. No, zatiaľ po nás nikto nestrieľa, čo je dobré znamenie, je to nejaká pristávacia plocha. Tam sa zmestíme, ježišmária, cez tie zasvetené svetlá nevidím ani hovno. Ešte radšej sa sní. Bude to lepšie? Je to oveľa lepšie. Pravdepodobne je tu nejaká búrka. Nie je dobre vidieť. Posadím to rovno tu. Nech nežeriem. Podvozok to chce. A ten bracho. Úplne fantastický touchdown. Jaká kolízia. Pristávam. Jop. Dívaj sem. Vypnúť motory. Dem. Otvor rampu. Tamto vzadu som videl stáť niekde jeho loď. Áno, tamto je odparkovaná. Nevidím ho nikde, ale ak sa niekto rozhodne zavraždiť nás, veľký problém to pre neho nebude. Fajn, prečo som zobral túto misiu na ten balík? No, sú za tú misiu smiešne 3000, ale taktiež tu môžeme polútiť tieto baráky popri tom. Tuto už nebude taký kvalitný loot. Tu skôr nájdeme podľa mňa nejaké jedlo. Možno nejaký ten armor uvidíme. Cyklo je mara. Najskôr teda obzriem boxy. Aha, predavač, alebo správca, alebo čo to je. Máš tu niečo na lútenie? Že ťa okradnem i hneď. Vyzerá, že si tu absolútne bez lútu. A keďže je tu ten hráč, tak to pravdepodobne vylútil. A nie, dívaj, tuto je niečo hore. Takže máme bundu. Ja neviem, či tieto veci treba zbierať. Rozhodne jedlo zbierať celé nebudem. Táto tu bunda, ja neviem, táto je myslím iba estetická, ono to neslúži ako armor, ale neviem, či sa to nedá predať za nejaké tie peniaze, takže to beriem. Neberiem všetko, pretože je tu nejaké jedlo, ovocie, proste to všetko nepotrebujeme. Čo zoberiem určite je multitool, free, prečo nie, a taktiež nejakú tú vodu. Možno aj tyčinky, daj sem, hodíme do lode. A túto farebnú vodu. Tá farebná voda, myslím, že keď ju pijete, tak vám dodáva jak vodu, tak aj jedlo, takže easy. No a z tejto mašiny musíme vybrať, myslím, že je to táto mašina, áno, toto nám to ukazuje ikona. Musíme vybrať ten balík, ktorý ideme doručiť, takže my si stlačíme pick up na vyzdvihnutie.
Chápeš? FedEx. Zoberieme balík a naložíme ho do lode. Myslím, že na loď som neprehliadol nič. Asi nie. OK, poďme to naložiť. Hádam, nedostanem guľu do hlavy od niekoho. Loď toho hráča stojí stále tam. Diva, je búrka, nie? Alebo niečo také. Oni čmara, otváraj rampu. Naložíme balík a ešte pôjdem nejaké tie baráky prebehnúť, pretože týchto tu je podľa mňa viac. Diva, tamto sú nejaké budovy. Prelúčime to. Ten balík vždy sa snažte na zem položiť. Nie dropnúť, ale položiť, pretože párkrát sa mi stalo, keď som to položil, ale teda, keď som to dropol, tak sa to prepadlo pod loď. Tak to máme pekne položené v kargu. Ja zatváram rampu a ešte ideme obehnúť tie baráky, ktoré sú tam. Dívaj na to, škoda, že je noc, zatiaľ nám nevyšlo pristávať za bieleho dňa, ale to počasie, dívaj na to, jak tu fúka. Tá hra je proste nádherná. A tuto tieto smiery. Tieto biele boxy majú väčšinou v sebe jedlo a nápoje. Možno nejaké to oblečenie ako rukavice alebo tú bundu, čo sme našli, dívaj to punky. Toto ale neberiem podľa mňa. Toto za veľa peňazí nebude, ale ďalší multitool určite beriem. Tuto, ježišmaria, dívaj, rovno dva boxy? Neverím, ale je. Nelutovateľné, čo tento? Tento ide. Ten jeden nešiel, tento ide. A tu máme nejaký armor. Same ruky. Čo mám dnes šťastie na ruky iba? Prilba, ako armor beriem definitívne. Toto má série tieto nelutovateľné boxy, ale čo narobíš? Taký je život. Cool. Prestala burka, predstav si. Tuto máme ešte jednu budovu. Ten hráč parkuje stále tuto. Myslím, že má dokonca otvorenú rampu. Poďme mrknúť, čo tam má. A dívaj, tuto je ešte jedna budova. A vyzerá, že on je v tej budove, keďže to musím cyklovať, túto zvonku. Dúfam, že nedostanem guľu do hlavy, prosím. Nerád by som. Mám v lodi nejaký loot. Čau. Nestrieľaj, buď tak dobrý. Ahoj. Pravdepodobne to polúčil, takže tu idem absolútne zbytočne. Ale netuším, ako ten spawn funguje. Či sa to spawnuje pre každého inak. Dívaj, polúčime. A tak dívaj, nejaký armor tu buď nechal, alebo ja proste vidím absolútne iný loot ako on. Konečne sme našli nejaké torzo, čo si hneď hodím na seba. A tuto box s žrádlom, ale tá krabica je otvorená, vidno, že to lootil, ale nechal tu multitooly, tak tie beriem. To teraz už hádžem do personálneho inventára, čo nechcem. Prepni sa na lokál, potom to preložíme všetko do lode. A ja len presran do králikov, fakt netuším, čo stoja tieto veci. Či sa to vôbec dá predať, neskúšal som to nikdy, takže to vezmem, veď loď to odvezie, tieto panky a blbosti už brať nebudem, to necháme tu. Nič, čekneme ešte tú jednu budovu, ktorá je tuto. Chcel som ísť čeknúť tu jeho loď, ale keď sa tu motá, tak nepôjdem dráždiť hada. Ale niekedy sa stane, že tu odstavia loď a niečo sa stane, oni umrú, no a tá loď tu ostane stáť prázdna. A pokiaľ ju nechá otvorenú, je šanca na nejaký ten loot. A tu vyzerá, že iba jeden box s jedlom. Čeknem, či tam nie sú nejaké multitooly. A sú. Takže tie miesta, kde chodím lútiť zbrania a armor, tak sú to väčšinou farmy s jednou budovou. Ale pokiaľ budete prevážať balíky, tak sa dostanete skôr do týchto lokácií, kde je viac budov. Viac lútenia, aj keď ten lút, no niekedy stojí za to, niekedy nie. Tamto budovu sme čekli a myslím, že vzadu už nie je niečo. Dívaj, tretí hráč pristál. No, dražiť nebudeme nikoho, padáme. Mám už nejaký loot, chcem prežiť. Otváraj brácho, dúfam, že teraz nedostanem od niekoho gulu. A hlavne nesmiem zabudnúť vložiť to zasa do lode. A letíme. A myslím, že tu práve pristával niekto ďalší. Tuto je nejaká premávka dnes. A tuto na vykládke to vyzerá byť bez hráčov. Slovoče, kde to vykladáme? Veď to nič nie je. Cože? No nič. Odvozok. A ideme to položiť. Ah, tak jedna budka tu je, ale iba taká krpatá. Z toho asi ľud nebude, ale tak prišli sme tu vyložiť balík. Berieme balíček, ideme doručovať. Poštár Jano v akcii. Dívaj na tú planétu. No nie je to krásne. Bože, tá hra vyzerá graficky fakt absolútne úžasne a hovoril som, zatvárajte dvere. Čo urobím ako prvé? Nezavriem ich.
prostý. Ale vyzerá, že tu nikto nie je. No kto by to aj bol, pozri. Jedna búda, doručíme balík a padáme. Bude tu niekto, alebo sme tu sami? Ty vole, tu nie je nič. To je fakt len taký príručný sklad. Ale aha, debná nalúčenie je tu. Balík máme položiť tuto na túto policu. Fajn, takže place. A je tam. Kontrakt splnený, alebo nie? V kontrakt manažéri mi to stále svieti ako nedoručené. To čo ti je? Pokus číslo 3 o doručenie položiť. Tak nie. Technicky sme ho doručili. Dúfam, že sa hrá o chvíľku spamätá a dá nám za to love, ale netuším, kde je problém. No, môj balík stále svieti tam na tej polici ako nedoručený, tak neviem. Hra má nejaký problém, ale my ideme do ryti. Ďalšia zastávka teda bude mesiac v tejto sústave, Selin. A bude to ďalšia farma, tak dúfam, že tam bude nejaký ten loot. No tak, dá boh a budeme pristávať za svetla. Vyzerá, že áno, je to na slnečnej strane. Aspoň raz. Cool, konečne niečo vidím, človeče. Toto je hneď iné kafe. Prosím, gacek, nerozdrb sa. Á, vchod je z tejto strany. Takže to posadíme tu. Hej, vončo. No nie je to krásne. Pozri na to. Dívaj, tamto stále môj nedoručený balík. 113 000 km. Veď ho máš na polícii, už to zaregistruj. Pravdepodobne sa to buglo, alebo neviem, čo sa stalo. Osral pes, ale dívaj, ako nádherne to vyzerá. Tie planéty. Proste táto hra. Jedno wow. Toto je tretie miesto, kam chodím lútiť zbrane a armor, ale vyzerá, že dnes neobehneme všetky, pretože máme už skoro plnú loď. Niečo v izbe? Tiež bez lútu, tak možno na to posledné miesto pôjdeme pozrieť, pretože tuto to nevyzerá na nejaký lút. A tam vidím debňu. A tu vidím nejakú mŕtvolku a tiež nevylútenú debňu. Ide lútiť. Zbrane, helmy, dnes máme šťastie iba na zbrane a na helmy. Ďalší box, ale pravdepodobne medikamenty opäť, to isté, tak to neberieme, ale túto debňu som videl od dverí. Kombinéza a SMG a ďalšie ruky, plus nejaké pištolky, tie pištolky asi popredávam. Ďalší box, dívaj sem. Tak tuto je to napratané, ale daj už nejaký armor, nič, zase len pyžamo, ale aspoň zbrane. No, sme sami zatiaľ, žiadna návšteva. Vyzerá, že nie. Ideme to vyložiť do lode, mimochodom to, čo sme nalútili, keď sme brali ten balík, myslím, že to jedlo, tak som to asi zabudol preložiť do lode. Nie som si istý, ale niečo som určite zabudol. Loď a lokál. Ak by som chcel presunúť všetko, budeme na 99% plný. Tak nám nevojde všetko. Výborne, čo vyhodím, pretože túto flintu definitívne chcem. Tento light armor tu klidne nechám. No, ja myslím, že teraz by bolo najlepšie presunúť sa asi na tú vesmírnu stanicu, pretože naša loď je absolútne full a nemá zmysel s tým niekam lietať. Nedaj boh, to ešte niekde rozbijeme a prídeme o to, čo sme si nalúčili, takže go home a vykladať. Rozhodol som sa, že poletíme späť na Areu 18, pretože chcem ísť skúsiť do toho jedného obchodu predať tie šaty, čo sme našli, tie bundy, ktoré vlastne nie sú armor. Či to ide predať a za koľko peňazí, aby som vedel na budúce, či to vôbec mám lútiť alebo nie. A ten obchod je, myslím, ale iba na planéte, na tej vesmírnej stanici to asi nečeknem, lebo čo som videl tam, tak tam bol iba obchod s armorom a so zbraňami. Čo sa v tejto hre dá ešte robiť? No, jak som ukazoval tie kontrakty, môžete robiť bounty hunting, sú tam rôzne kontrakty, neviem, prehľadať trosky lode, alebo proste nájsť niekoho, nájsť niekomu veci, ísť niekoho, vyvraždiť niekde jaskyňu alebo baňu. Taktiež tu môžete chodiť ťažiť, k tomu som sa ja ale ešte nedostal, takže neviem, ako to funguje. No, dá sa tu ťažiť ručne tým multitoolom, ktorý sme našli, plus sú tu aj nejaké vozítka planetárne, na ktorých sa dá ťažiť priamo na planéte. Či tu je aj ťažba z asteroidov, neviem, jak vravím, tak ďaleko som sa nedostal. Ďalej, no pokiaľ na to máte vhodnú loď, a tie lode povedzme si, že sú drahé, pravdepodobne to bude pár miliónov, môžete prevážať tovary. Taký Eurotruck simulátor, povedal by som. Ale ja ešte na takú loď peniaze nemám. Myslím, že tie veľké lode sa ani nedajú prenajať. Neviem, kecal by som, musím pogoogliť, pozisťovať, alebo obehnúť nejaké tie stanice, kde čo prenajímajú.
A myslím, že v poslednom update 3.18 bol pridaný salvage, ja neviem ako to nazvať alebo preložiť, recyklovanie, dá sa povedať. Ak máte na to tú správnu loď, ktorá vie proste spracovať nejaké zvyšky havarovanej lode, či už na planéte alebo vo vesmíre, tak proste nabehnete na tú loď a rozvrtáte jej plechy a neviem čo všetko. Je na to fakt treba tú špeciálnu lodičku. Ten recyklovaný materiál sa vám potom ukladá niekde do karga, ale myslím, že musíte ešte zletieť niekde na planétu, zrefinovať to, až takto môžete predať. To je ale absolútna novinka, neskúšal som to. Zase treba na to loď, na ktorú nemám peniaze, mám na účte smiešných 200 tisíc, tak to ešte potrvá, pretože dnes sme mali zarobiť 3 tisícky prevozom jedného balíka, ani to mi hra nevyplatila. Série maj na ich celé 3 tisícky. Podľa mňa, ak by sme predali všetky tie zbrane a armory, čo sme dnes nalútili, máme ďaleko viac. Ale predávať to asi nebudem. Gacek umiera často a často prichádza o gír, tak nech má nejaké zásoby. No, skúsim ten môj knoflík, či nám dajú nejakú pristávaciu plochu. Funguješ už? Á, divaj, tentokrát to fungovalo. Kde pristávame? Tamto. Dobre, stiahni výkon, Gacek, niečo sa rozdrbeme, ale proste toto vyzerá cool. Dívajte sa na to mesto. Ajaj, nie je to nádhera. Táto hra je grafický fakt, asi jedna z naj, čo som kedy videl. No dobre, Gacek, len sa nerozdrúzgať, tuto budeme pristávať pravdepodobne do ďúry. Rovno do tohoto hangáru, takže opatrne. A nie, toto nie je naše, alebo? No, nie, my musíme ísť ďalej, sprostý som. Áno, sekol som si hangár. Pristávame tuto. Dívaj, skoro som sa rozdrbal do zavretého hangáru. Ale do týchto bočných sa mi pristáva lepšie, pretože tuto nemusím dávať pohľad tretej osoby. Kdežto, keď idem do toho spodného hangáru, vždy o niečo škrtne. Dívaj na to pristátie. Nedrbním do riadiacieho strediska a touchdown. Nie, ešte nie, podvozok. Až teraz touchdown. Dobre, preložiť všetko, takže len pre sumár, toto všetko sa nám dnes, priatelia, podarilo nalúčiť. Nejaké žrádlo, nejaké multitúly, väčšina armorov na ruky, ale kopec zbraní. Ja by som mal ešte odložiť tú loď, ale musím nájsť počítače, tamto sú. Radšej to odložím, nech sa to nejako nezabuguje. Technicky mohol by som privolať tento jeden fighter, ten som ešte neobzeral, aspoň obzrieme, ako vyzerá. A tento bude za 4 minúty. Môžem samozrejme zaplatiť za rýchlejší prevoz 2000, ale na čo? Necháme to bežať a ideme skúsiť predať tie veci. Musím nájsť metro. Otváraj. Ježišmaria, koľko balíkov pohádzaných po zemi, čo to je? Viete, čo to je? Nemocničné plášte. Ľudia to hádžu po zemi, pretože ak umriete, objavíte sa v nemocnici, v nemocničnom plášti. No a čo s ním? Tak mrdneš ho na zem, predať sa to nezdá. Čo tu budeš behať a kripel v nemocničnom plášti? Tu je obchod s tým oblečením, ktoré nie je armor, iba štýlovky, podľa mňa. Dívame, čo všetko tu je. Gate. Mokasínky, parádne. No, nekúp to. Dobre, kde máte počítač? Chcem vedieť, či odo mňa kúpite tú vetrovku, čo som nalútil. Je to ono? Jo, je to ono. Dívaj, je tu tá bunda. Stojí 430. Predám. V živote to mať oblečené nebudem. Tenta kombinéza 390. A plus sme našli túto tú bundu tiež 370. Fajn, ja teda zbehnem ešte raz do Spaceportu a absolvujem to metro. A pozrieme na ten fighter, už by mal byť tu, trvalo to nejaké 4 minúty, kým ho tu prevezú. A chcem vidieť, ako vyzerá. No tak nám ukáž tú nádheru. Veľké to nebude, tak je to fighter, prečo by to malo byť veľké? Ty, ale toto vyzerá nejako mimozemsky. Jako povedz mi, odkiaľ mám takúto loď? Prečo sa mi objavila v inventári, nechápem. Pretože tie fightery som dostal 3, alebo našiel som ich v inventári 3. Tie prvé dva sú také klasické stíhačky. Na to by sme mohli pozrieť na budúce. Ale toto tu, živé na to. Vyzerá to jak Raider, nie? Z Battlestar Galaktiky, človeče.
Ako sa dostanem donútra? Nevie niekto? Dáte to? OK. Nastúpiť. Čo to je, človeče? Čo je toto za mimozemskú loď? Tak ja teda fakt netuším, ako sa toto objavilo v mojej flotile, ale dík za to teda. Kdokoľvek mi to poslal alebo daroval, tak fakt dík. No dobre teda, videli sme, letieť tým nebudem, keď tak týmto sa preletíme na budúce, ale toto tu vyzerá neskutočne dobre. Pre dnešok je to ale všetko, toto bol Star Citizen. Mňa tá hra zatiaľ baví a ako vravím, ešte tu len začínam, toto bol taký ten môj amatérsky pohľad na tú hru. Pre dnešok je to všetko, ja díky moc, že ste leteli so mnou. Zdar!